V sobotu sa v priestoroch Potatranskej knižnice v Poprade konalo krajské kolo 55. ročníka festivalu umeleckého prednesu poézie a prózy žien pod názvom Vansovej Lomnička. Na takejto úrovni sa súťaž v našom meste konala vôbec poprvýkrát. Aj 55. ročník recitačnej súťaže žien pod názvom Vansovej Lomnička má pod palcom Únia žien Slovenska. A keďže ponovom jej krajská organizácia Prešov sídli v Poprade, krajské kolo sa konalo v sobotu u nás vôbec poprvýkrát. Do krajského kola postúpili všetci, ktorí v okresnom kole získali prvé miesto. Tu sa teda stretnú na krajskom kole tí najlepší z najlepších. Je to vyslovene ženská súťaž v prednese poézie a prózy, a to v 4 kategóriách. Recitátorky od 18 do 25 rokov, od 25 rokov do 40, od 40 do 60 a 4. kategória na 60 rokov. V krajskom kole už išlo do tuhého, ale recitátorky si to aj napriek tomu prišli do knižnice hlavne užiť. Musím skonštatovať, že už minimálne 20 rokov prednášam. Na krajskom kole som asi 15. krát a stále cítim v sebe, že je to posolstvo predať to slovo tým druhým a osloviť to vnútro tých druhých. Ani ma nezaujíma, či pôjdem vyššie alebo nie. Ja som tak prišla, že rada to zarecitujem a že keď mám nejaký taký dar, že môžem recitovať, tak prečo nie? Mne sa to hlavne páči z toho dôvodu, že je to čisto ženská súťaž a je to také pekné, milé a nežné. A vlastne sú tu recitátorky rôzneho veku, takže je to také veľmi také rôzne, veľmi pekné. Či to neznácovné bolí. No počkajte, ešte tá sranda s tými starými. Tak či onak, trojčlenná porota v zložení Zuzana Hudáková, Erika Čurňák-Jašová a Emil Turčan musela rozhodnúť o víťazoch a aj rozhodla. Do jesenného finále v Starej Ľubovni postúpili Kristína Briškárová, Karin Štefaniáková, Mária Džatková, Ľubomíra Maníková a Edita Doliňáková.